ale vyrovnávame veľmi rýchlo, 3-3. Tak to bola expresná odpoveď Mrázika, ktorý sa dokázal presadiť a je vyrovnané 3-3. Tak naďalej kopírujeme ten paralelne hraný zápas medzi Fínskom a Českom. 7 minút a 10 sekúnd pred koncom. Gól, ktorý strieľa Michal Mrázik. Tak veľmi rýchlo sme si vydýchli. Nádherná strela z veľmi ostrého uhla. Mrázik veľmi dobre vedel o tom, že Rupelt tam má troška voľného priestoru nad svojím ľavým ramenom a poslal mu to okolo ľavého ucha. Krásne to trafil a vyrovnávame na 3-3.